Vzdialenosť medzi očami. No predstav si, nie každý má vzdialenosť medzi očami na tvári rovnako. Niekto má oči bližšie pri sebe a niekto má oči ďalej od seba. Vieš to dokázať a prečítať dokonca na prvý pohľad. Veď každý si povie, že ja si všímam najprv oči. A čo ti to prezradí, či má oči bližšie alebo ďalej od seba? To sa jednoducho dozvedáš v tomto momente, či je detailista, alebo je radšej niekto, kto má prehľad a rozhľad. A na detailoch jednoducho nemá kapacitu, ako sa na nich zamerať. Čiže podľa toho, aké sú oči ďaleko od seba, vieš presne, ako máš dotyčnému ukázať to, čo mu chceš ukázať. Či zoširoka, alebo detailne. To presne ti ukáže vzdialenosť medzi očami. A to vidíš hneď na prvý pohľad. Tak zameraj sa na to a pomôž si s tým. Pre viac informácií ma sleduj.